Mýto pod Jumbierom. Krásna príroda, turistické chodníčky, v lete lesné plody a v zime výborná lyžovačka. To je charakteristika jednej z oblastí Nízkych Tatier, ktorá patrí medzi najnavštevovanejšie. Práve tu podniká aj rodák z Horehronia Mikuláš Černák, ktorý lyžiarom či turistom ponúka vo svojom penzióne Šárk lacné ubytovanie, stravu a príjemný oddych. Prednedávno pripravil návštevníkom ďalšiu atrakciu. Sú to sibírske tigre, ktoré si obľúbil ešte ako malý chlapec a dnes je tomu už 2 roky, čo ich aj vlastní. Za penziónom vo veľkej ohrade sa neustále hrajú a striehnú Elza, Gino a Cezar. Nuž a práve o nich sme sa bližšie porozprávali s ich pánom Miky Černákom. Ja som sa narodil pod Kráľovou holou v Telgarte, no a väčšinou sme mali doma stále nejaké zvieratka. Od malička som sa tým zaoberal, kone ma veľmi zaujímali, no a človek potom prejde na tie. No a môj kamarát jeden z Čech, on choval tieto šelmy, tak sa mi to zapáčilo, skúsil som to. Gino teda pochádza z Čiech a ostatné Mikuláš Černá kúpil od Spišskej zoologickej záhrady. Pre všetkých vytvoril perfektné podmienky. Veľký výbeh, prehlbený potok so studenou čistou pitnou vodou a prírodu. Práve voda v lete pôsobila ako chladnička, aj keď veľmi slabá, lebo tieto tigre žijú v mrazoch dosahujúcich 40 až 50 stupňov pod nulou. Teraz vidíme Sultana, on má 2,5 roka. Je to tiber sigirský. Má zhruba tak 250-280 kg. Ten ďalší tam? Ten ďalší to je samček tam naľavo. Neviem, či ho máte pod kamerou. Ten má zhruba rok. Je meno Gino. Má tých 100-120 kg by mal mať teraz živej váhy. Toto je samička Elza. Tam má tiež rok. Je z iného vrhu. Že nie sú súrodenci. Aby sa nekrížila tá krv. No a tam má tiež asi rok. Každý tiger je z iného vrhu, pretože pri párení vlastne v tomto prípade súrodencov by nasledujúce pokolenia mohli mať vrodené vady. Okrem týchto šeliem Mikuláš Černák vlastní aj 3 tigrie mláďatá.
Tieto malé sú súrodenci Elzy z tretieho vrhu. Čiže taká trochu, by som povedal, aj nezvyčajnosť, odchované sú práve na psovi. To bola tam tá nevýhoda, že tá matka ich odvrhla. A odchovala ich fenka Alica, slovenský čuvač, ktorá v tom čase mala dvojtýždňové mláďatá. Tie jej boli odstavené. A ako Alica prijala tieto malé tigričatá? Úplne ich prijala, no vidíte na nich, že chová sa ako matka. Je to dobré už teraz, no. Koľko môže stáť takýto jeden sibirský tiger? Viete čo, to je rôzne, no. Ja som kúpil zhruba tieto, keď boli malé, táto Elza, aj s tým o tých 1000-1500 máriek sa pohybuje cena, aj. No a podľa toho, ako kto si to hodnotí. A koľko stojí taký priemerný deň, denná režia na jedného tigra alebo dokopy potom? Viete čo, no poviem vám spotrebu denne jedného tigra. To je asi tak zhruba 2,5 kg mesa, keď sa chovajú pravidelne. No, tiger sibirský, on nežerie každý deň. Napríklad v prírode tiger, on si uloví korisť jeden deň, hej, potom si ju zahrabe, týždeň sa s tým zaoberá, s tou potravou. No a potom asi 2-3 týždne nemá nič. Takže oni, keď sú pravidelne chované, není v tom žiadny problém, lebo 2-3 dní chovám, hej, potom majú 2 dní prestávku a čerstvú vodu majú stále, takže není žiadny problém. Akým mesom? Hovädzinou, väčšinou hovädzina. Bežné škrabance sa stali súčasťou vzájomného kontaktu tigrov s ich majiteľom Mikulášom Černákom. Toto malé tigriča má zatiaľ 3 mesiace a ešte nemá svoje meno. Hry a chov sú základom vzájomného poznania sa, aby sa ich pán nebál a aby boli tigre voči nemu krotké. Fyzický kontakt je najlepší, keď to mladia rastie do toho roka, byť s ním stále v kontakte. No už potom on si dosť zvykne na človeka a veriť sa tomu nedá nikde. Odkiaľ ste na to zobrali, lebo to sú peniaze? Tak ja podnikám, mám bezpečnostnú službu, som jeden z majiteľov bezpečnostnej služby Security 3. Mám aj stavebnú firmu, takže niečo som musel uvoľniť aj na tieto moje zabavky. Neušli vám ešte zatiaľ? Zatiaľ sa mi nestalo, aby mi ušli. No kvôli tomu sme to robili, to zabezpečenie také, aby to bolo priemerne tých 3,5-4 metre vysoké, aby to nemohlo preskočiť. No. Pre všetkých, ktorí teda zavítajú na Bystré alebo na Tále do Nízkych Tatier, či už za turistikou alebo lyžovačkou, platí pozvánka. Navštívte penzión Shark.